Hlavný význam živých IT projektov vidím v tom, že ide o unikátny projekt, ktorý prináša najnovšie poznatky z praxe do akademického sveta. My vnímame, že je vlastne pomerne ťažké inovovať napríklad učebné osnovy alebo vlastne meniť ten zaužívaný spôsob vyučovania, či už na stredných školách alebo na vysokých školách. A práve tento projekt je unikátny v tom, že Technická univerzita v Košiciach, ale teda aj Univerzita Pavla Jozefa Šafárika už vlastne 11 rokov uplatňuje princíp, ktorý vlastne takéto najnovšie trendy prináša do vyučovacieho procesu. Živé IT projekty ide teda o spôsob vyučovania na princípe project-based learning, to znamená, že študenti teda pracujú na konkrétnych zadaniach z praxe, pričom teda pracujú alebo riešia problémy buď konkrétnych súkromných firiem, alebo teda sú to problémy verejného sektora, samospráv alebo teda neziskových organizácií, s tým, že vlastne podmienkou je, aby na konci tohto vyučovacieho procesu existoval funkčný prototyp alebo niečo, čo vlastne bude nasadené a využívané v praxi. Študenti teda jednak sa učia konkrétnu technológiu, ale zároveň sa učia pracovať v tíme. Prvýkrát vlastne rozprávajú so svojimi zákazníkmi, ktorí nemusia byť priamo vlastne ITčkári, a je to vlastne o to ťažšie, ako vlastne komunikovať s niekým úplne z iného sektoru, kto nemá možno ani tú takú slovnú výbavu a vlastne pochopiť jeho potreby. Takže vlastne študenti sa učia aj toto, potom je to kreatívne myslenie, riešenie problémov a podobne. Takže je naozaj taký veľmi unikátny mix zručností, ktoré vlastne študenti môžu získať absolvovaním tohto projektu. Musím sa priznať, že tieto projekty sú veľmi obľúbené medzi firmami osobitne a veľakrát už nám niekoľko mesiacov pred samotným prihlasovaním sa dopytujú, a kedy teda už budú môcť nahlásiť svoj projekt. A tá spätná väzba je veľmi dobrá, ale teda nie je to iba na tej verbálnej úrovni, ale teda aj na tej praktickej, keďže vlastne riešenia veľakrát vedia ušetriť niekoľko stoviek tisíc eur konkrétnym firmám. Vlastne mnohé organizácie získavajú prístup k inovatívnym riešeniam, ktoré by si inak nemohli dovoliť. Takže je to akoby naozaj tie benefity sú širokospektrálne.